Zdravím vás. Máme tu legendárne R-ko. Na ceste si ho určite nepomýlite s iným autom. Pre jeho tvar karosérie mu vravia aj české Porsche. No ale s motorom je to už ťažšie. Sú veľmi podobné s ostatnými Škodovkami. Ukážeme si aspoň nejaké znaky typické pre motor 110R. Na prvý pohľad vidíme výfukové zvody. Kde príruba je otočená v smere auta, takú majú len R-ka. Sacie zvody označenie 3, ale tých bolo viacej podľa karburátora. Ten je DDSR 3159. Boli ešte EDSR 2912 a 2927. A aby sme nezabudli označenie motora za lomítkom 4. To, čo nevidíme a je hlavné, sú váhatka s označením C. Sú určené pre ostrejšiu vačku, ďalej hlava, kde sú ventily nasávacie 32 mm a výfukové 27 mm. A potom oválne piesty s priemerom 72 mm a zdvihom 68 mm, podobné ako u 110, len tam má ploché piesty. Rozdeľovač by mal byť 204/38, ktorý má 7 stupňov, a to sú také hlavné znaky, čo si všímať pri kúpe alebo určovaní motoru 110R.